Milí športovci, naša plavecká rodina, chcem poďakovať vám všetkým, či už sú to pólisti, plavci, diaľkoplavci alebo synchronizované plavkyne, za vašu prácu za celý rok. Prichádzajú najkrajšie sviatky v roku, kedy sa všetci tešíme na svoje rodiny, kde si oddychneme, budeme šťastní a budeme radi, že sme jeden s druhým. Takisto chcem poďakovať vašim trénerom, ktorí sú veľakrát vašimi náhradnými rodičmi. Chcem poďakovať tiež našim sponzorom, ktorými sú Ministerstvo cestovného ruchu a športu, VŠC Dukla, Národné športové centrum, ale aj ďalší, ktorí nám prispievajú, takisto s rodičmi a klubmi. Chcem poďakovať všetkým, ktorí pracujú v kluboch, pretože bez vás by sme nedosahovali výsledky ani v reprezentácii. Ďalej by som chcel poďakovať všetkým rozhodcom a organizátorom rôznych súťaží, ktoré na Slovensku robíme, pretože naozaj si vás veľmi vážim, a tiež mojim kolegom v sekciách a v rade, pretože aj títo pracujú pre vás ako servis, aby ste sa mali čo najlepšie a aby sme vám vytvárali také podmienky, ktoré potrebujete pre vašu činnosť. Takže záverom mi dovolte ešte raz vám všetkým veľmi poďakovať a popriať vám šťastné a veselé sviatky.